piatok 14. apríla patrili priestory Centra voľného času v Holíči najmä fotografiám. Centrum voľného času si aj tento rok pripravilo súťaž pre mladých fotografov, v ktorej mohli ukázať niečo zo svojho umenia. Je to štvrtý ročník, v ktorom sa nám prihlásilo 23 fotografov so 71 fotografiami. Zameranie tejto súťaže bolo na makro alebo svet zblízka, tak sme ho nazvali. No a v súťaži sme, alebo vo fotografiách sme videli rôzne pohľady detí. Našli si naozaj zblízka rôzne štruktúry, stien, chodníkov, hodne fotili prírodu, ale mali sme tam aj rôzne pohľady z doma, kuchyne, napríklad kávové zrnka alebo bublinky v káve. Do súťaže sa zapojili žiaci oboch holíckych základných škôl a špeciálnej základnej školy, študenti stredných škôl a žiaci navštevujúci fotografický krúžok v Centre voľného času. Oceniť účastníkov prišla aj zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Vo svojom príhovore vyjadrila predovšetkým obdiv prítomným súťažiacím, ktorí majú záľubu v tejto činnosti. Ocenení boli rozdelení do troch kategórií. Medzi 10 až 12 ročnými fotografmi si porota vybrala diela Barbory Sokolovej, Michaely Slobodovej a Anety Praskej. Kategória 13 až 15 ročných priniesla ocenenie pre Denisa Valchoviča, Kiaru Kovačičovú a Michaelu Gienešovú. Ma k tomu otec viedol už od mala, alebo ako rodičia, ale tak akože naplno také 3 roky. A ktorá oblasť fotografie ťa najviac zaujíma, alebo ktorá ťa najviac baví? Tak väčšinou sú to nejaké momenty, akože buď nejaké výšky pohľadov, alebo také veci, ale najviac ma bavia asi zvieratá. Posledná kategória patrila stredoškolákom. Hlavné ceny si prišli prevziať Viktória Bieliková zo Skalickej strednej odbornej školy Via Humana, Anna Dubecká zo strednej spojenej školy v Holíči a Dominika Dávidová zo strednej odbornej školy v Strážnici. Venujem sa hlavne tvorbe portrétov, to ma najviac baví, ale v budúcnosti by som chcela skúsiť určite aj makrofotografiu. Dúfam, že sa cez toto leto zlepším a že sa tým budem môcť aj živiť v budúcnosti. Udelená bola aj cena poroty, ktorú si odniesli Ema Čierna, Pavlína Danielová, Matej Daniel, Andrej Sokol a Andrej Klč. A ďalší súťažiaci boli ocenení účastníckym diplomom a vecným dárčekom. Vystavené fotografie všetkých súťažiacich si môžete pozrieť v priestoroch Centra voľného času. Umelecké diela sú dôkazom, že aj títo mladí ľudia si už dokážu uvedomiť silu a čaro daného okamihu a zachytiť aj tie najmenšie, voľným okom nepostrehnutelné momenty okolo nás. Oceneným fotografom gratulujeme a dúfame, že budeme o nich v budúcnosti ešte počuť.